Ale čo je najzaujímavejšie, my sme s prekvapením zistili, že v tom aute nám poslali, ináč takto to vyzerá. Hej, pozrite sa dnu. Ja som to auto kupoval na aukcii a tam neboli žiadne veci, takže oni ich museli vyhádzať a potom dať naspäť. A vyzerá, že pán bol nejaký športovec a vyhodila ho žena z domu aj s autom. Dala mu tam tieto golfové hole. Mám tu vlastne celú sadu. Už sa len naučiť hrať golf. A dokonca tu mám aj loptičky. Som nevedel, že sú vlastne také malé. Som myslel, že sú aspoň také. Lebo som to vždy videl v telke. Tak, takže toto. Musím sa naučiť hrať golf. Potom tu máme tenis. To už je druhý šport, ktorý musím zvládnuť. Máme tu toho viac. Ďalšia raketa. Wilson. Ináč, ktorí ste prišli až teraz, zúčastňujete sa perfektného unboxingu Fordu Mustang, ktorý mal prísť prázdny, ale nabalili nám plno ďalších vecí a to bonus. Čo tu máme? Túto super cedulu, podľa ktorého identifikujeme, skáde prišiel. A potom tu máme nejaké pytle, na ktoré som si pre istotu zobral rukavice. Tak, ďalšia raketa. Zavidujte prosím položku. Teraz ide. To je kryt na bejsbolovú helmu. Takže už mám tretí šport, bejsbol, tenis, golf. Všetko, čo nehrám. Tak. A toho tu sa trochu bojím, bo vyzerá to trochu jak biologický odpad. Nejaké leštidlo na lak. Tu máme super úteraky, ukradnuté z hotela alebo z nejakej posilky. Máme tu kefu, ešte novú aj so štítkom. Ďalej tu máme ďalšie super úteráky. Už len vyprať a môžeme použiť. Ako mnoho ľudí si to musí kradnúť z hotela, mne to príde hotové. Ako mne to príde jak perfektný deal. Tak, máme tu lampu na opravu motora, proste Kiamici vám to pošlú komplet výbave, hej. Je to na autozapaľovač.